Ahojte, všetkých vás po dlhšom čase zdravím pri takomto výklade intuitívnom na vzťah. Nezadávam otázku, uvidíme pre koho bude. Ja vyložím nejaké 3 kartičky, aby sa nám ukázalo zhruba pre akú skupinku ľudí to bude. A potom sa pozrieme, čo vám ďalej karty povedia na váš vzťah, nevzťah, na konkrétnu osobu, na ktorú budete myslieť. Dáme si to úplne na také kratšie obdobie, mesiac maximálne, čiže do konca novembra, že čo sa tam bude diať. Všetkým chcem teda poďakovať za vašu priazeň. Dlhšie som tu nebola s takýmto výkladom, väčšinou tie týždenné robím a dúfam, že teda ešte do konca roka budeme mať nejaké také výkladíky. Do konca roka sú to ešte 2 mesiace, takže pevne verím, že áno. Takéto rôzne, môžete mi písať pod videá, že čo by ste chceli, možno aké typy výkladov. Takže budem rada do komentárov, keď napíšete. No a bude tu potom samozrejme aj ročný výklad na ukážku zase. Urobím ho možno trošičku inak ako minulý rok a predminulý. Takže potom dakedy prídem aj s týmto výkladom v novembri. K dispozícii je kurz cigánskych kariet, takže nech sa páči, kto máte záujem. No a ideme už na tento výklad, nech nezdržiavam. Sú to kolektívne výklady, tak majte to na pamäti, dobre. No k dispozícii sú aj súkromné výklady a samozrejme dávajte si pozor, na koho komentáre reagujete, či sú odo mňa alebo nie, keď vám niekto reaguje na váš komentár pod môjim videom, dobre. Musí to byť z kariet svetla. Ja tam mám uvedený vždy aj e-mail, určite sa dopátrate aj na Facebooku, aj na YouTube k nemu. Takže dávajte si pozor na to. Dobre, ideme sa pozrieť na výkladík. Toto je skupinka číslo 1, skupinka číslo 2. Ja budem miešať aj z iných kariet, ale z týchto balíčkov si zhruba vyberte, kam vás to ťahá. A začneme samozrejme zľava balíčkom číslo 1, ale ako vravím, budem používať aj iné balíčky. Takže ak už máte vybraté k tomuto výkladíku, tak my začneme. A ideme balíček číslo 1 rovno na to. Čiže najskôr sa pozrieme, takto sa pozriem z týchto kariet tarotových, že pre koho je výklad určený. Pre koho z vás, keď sa v tom možno nájdete, tak môžete samozrejme počúvať aj ďalej. Poprosím informáciu, pre koho tento výklad, ako to majú momentálne s ich osobou, na ktorú si myslia. Poprosím 3 karty, čo sa tam momentálne deje, aby sme teda vedeli, pre akú skupinku ľudí je tento výklad. Poprosím. Ako to je momentálne medzi nimi a ich osobou. 3 kartičky poprosím. Čiže ešte jednu. Ako to je momentálne medzi nimi. Aká je tam momentálne situácia medzi týmito osobami. Aktuálna situácia vo vzťahu. Dobre, tu hneď 2 vyleteli. No. Veru sa mi potvrdzuje aj v tarote, aj v cigánskych, že tá aktuálna situácia medzi vami teda nie je to úplne najružovejšie. Čiže tu sa pozeráme na niekoho, kto s touto osobou momentálne síce komunikuje, ale môže to byť o tom, že tá komunikácia je skôr v zmysle vyjasňovania si nejakých vecí. Čiže nechám tu tento balíček, aby ste vedeli, že to je prvá skupinka, čo ste si vybrali tento. Dobre, balíček. Čiže je to skôr pre niekoho, kto musíte si niečo vydiskutovať. Možno je tam nedorozumenie, možno nejaká hádka, alebo teraz prebieha obdobie, kedy sa možno viac hádate, ako si rozumiete. Je tu skôr informácia veľkého nesúladu medzi vami, čiže buď si každý idete to svoje, žijete si to svoje, máte svoj okruh známych, priateľov a každý si žije ako keby svoj život a skutočne tú energiu nevyužívate momentálne v zmysle toho, aby to bolo v harmónii, aj keď možno je tam nejaká snaha na diskusiu, ale skôr sa mi to javí, že je tam nesúlad medzi vami, čiže je to také ani. Skôr je to pokazené medzi vami. Je tu informácia, že jednoducho môžete mať ten vzťah ako keby prerušený, alebo môžete byť uviaznutí a dokonca je tam medzi vami rozchod, alebo nie ste teraz spolu úplne ako by to malo byť. Hej, skôr nie ste spolu. Čiže no, tam
tam mohla vstúpiť tretia osoba do vášho vzťahu, alebo proste je to o tom, že áno, tam sú úplne nové začiatky potrebné a aj ako keby bolo niečo ukončené a vy potrebujete ako keby začínate od znovu, ale ešte to nie je úplne super. Tu mohla skutočne zasiahnuť, vstúpiť nejaká tretia osoba, mohla to byť kľudne osoba tretia v zmysle, keďže je to kolektívny výklad aj trojuholníka, ale tretia aj v zmysle, že nepriateľsky fakt vám zasiahla do toho vášho taká negatívna, čiže pre niekoho tu môže byť informácia, že do toho vášho vzťahu zasiahla osoba možno len rečami, hej, možno niekto z rodiny, nejaký kamarát, veľmi taká osoba, ktorá nemusí byť prajná. Môže toto byť aj o tom, že môže to byť aj pre niekoho, kto je fakt v ťažkom vzťahu, kedy sú tu potiaže, komplikácie. Dobre, čiže toto je skôr pre tých, ktorí fakt ste v ťažkej situácii momentálne vzťahovej, aj celkovo ten vzťah, že fakt je komplikovaný. Dobre, to je pre vás. Ideme sa pozrieť, ako to bude ďalej zhruba do konca novembra 2023 medzi vami a vašou osobou. Poprosím, ako to bude ďalej. Čo sa tam ide diať, čiže intuitívne, ako sa to bude medzi vami vyvíjať. Čo máte vedieť, balíček číslo 1, čo máte počuť? Ako sa to ide všetko vyriešiť zhruba do konca novembra 2023? Čo sa tam ide medzi vami udiať? Stále je tam stále pozor na to, že tam sú komplikácie aj budú a stále pozor na nejakú neúprimnosť, faloš, pozor možno na nejaké fakt tretie osoby. V zmysle tých tretích osôb fakt veľmi je to tu o tom, že niekto, kto sa do toho chce montovať. No a tá žena druhýkrát tu je. Čiže pozor aj na nejakú osobu, hovorím. Čiže ako sa to ide medzi vami vyvíjať. No. Veľmi balíček číslo 1 je to tu o tom, že ten vývoj by mohol byť aj pozitívny, ale proste neviem sa zbaviť pocitu, že tu bude trojuholník. Tu môže prísť či už žene alebo mužovi, čiže podľa toho, kto pozeráte do života milenec, milenka, iný partner, iná partnerka. Hovorím, veľmi to tu je o tretej osobe. Či už v zmysle, že tam je naozaj trojuholník, alebo že vám niekto do toho vzťahu gibicuje. Každopádne budú tu ešte problémy, budú tu dosť veľké problémy, prekážky vo vašom vzťahu, ale je pravda, že ono nejak sa to vyrieši. Hovorím nejak preto, lebo pre vás, či už pre niektorých sa to vyrieši tým, že ten vzťah ukončíte, bude dobre, alebo či to teda poriešite a bude dobre. Proste každopádne k riešeniu dojde, ale pre každého inak, hej. Poprosím ešte, ako sa to ide vyvíjať zhruba do konca novembra, tento vzťah medzi nimi a ich osobou. Aký tam vidíme vývoj do konca novembra. To je presne to, čo hovorím, že viac mi tu išlo to, že jednoducho ten vývoj, keď to mám zhodnotiť iba jedným smerom, tak je tu informácia skôr pre tých, ktorí sa rozhodnú, že totižto ten vzťah pre vás bude naozaj najbližší mesiac veľmi ťažký. Bude bremeno pre vás, budete už mať všetkého akurát tak dosť. A jednoducho vy sa tu budete naozaj rozhodovať, mnohí sa tu budete rozhodovať práve medzi dvomi osobami, ale ja tu vidím, že vy ten vzťah na tú osobu, na ktorú konkrétnu myslíte teraz, že tam dojde k ukončeniu vzťahu, lebo tam nebude to možno úplne super pre nikoho, ale ani pre jednu stranu, ani pre druhú, ale tam to vidím na veľké potiaže a to, že jednoducho môže to skončiť rozchodom a až tak nedobre, hej. Čiže
pozor na to, je tu dôvera, ktorá v tomto zmysle ja ju veľmi vnímam, že tu chýba dôvera a v podstate na spodu máte, všimajte si varovných signálov. Skutočne balíček číslo 1, tu možno nie je dôvera na základe toho, že fakt tu môže figurovať niekto iný, alebo sa niekto správa špatne, teda ten váš partner a preto chýba tá dôvera. Mne to tu skôr ide o tom nie, že dôverovať, tu práve, že mi to ide s tým, že fakt chýba dôvera v tomto vzťahu. Takže za ten mesiac zhruba to nebude úplne najlepšie. Skôr to smeruje k zániku. Alebo k veľmi, veľmi takému riešeniu, ktoré nebude pre nikoho dobré. Čiže balíček číslo 1, toľko informácia pre vás. Ideme na balíček číslo 2, tí, ktorí ste si vybrali túto kvopku. Pozrieme sa, aká je situácia medzi vami a vašou osobou momentálne, ako to tam je. Poprosím 3 karty, aká je aktuálna situácia vo vzťahu týchto ľudí. Ako to momentálne majú medzi sebou. Pre koho je tento výklad? Prosím vás, tí, čo ste nepozerali úvod, tak možno by bolo dobré si pozrieť ten úvod, aby som sa neopakovala. Ja ho mám fakt krátučky, takže poprosím, aká je aktuálna situácia. Čiže toto si ideme objasniť, pre koho je tento výklad najviac. Je to taký intuitívny, že nekladla som otázku úplne dopredu, alebo že pre všetkých, lebo dnes to robíme tak, že pre skupinku, hej, že ktorej sa to týka. Tí, čo sa tu nájdete teraz, tak pre vás to bude. Poprosím, aká je aktuálna situácia medzi nimi a ich osobou, na ktorú myslia. Vypadlo vám tu strašne veľa kartičiek. Tá aktuálna situácia medzi vami jednak môže byť, ako mne tu ide úplne nejaký nový, zase aj vy ste v nejakých veľmi nových energiách, pozitívnejších, kedy je tu možno informácia nejaká, ktorá k vám ide, môže byť samozrejme pozitívna, ale je tu nový vietor, lebo ja tu tiež vnímam, že toto je pre niekoho, kto momentálne vo vzťahu tam je momentálne niečo tiež zaťažkávajúce, ale je to vzťah, kedy proste figuruje tu muž, dosť veľa osobných kariet vám tu vypadávalo, ale som potom ich dala späť, lebo to bolo moc veľa. Sú tu tiež problémy, nejaké prekážky, sú tu obmedzenia. Je dosť možné, že vaša osoba, ak to pozeráte pani, tak vy máte tieto prekážky, obmedzenia, a keď to pozeráte dámy, tak váš človek, hej, muž, má obmedzenia, ktoré možno si sám vytvára a brzdí to, aby vlastne presne táto energia, lebo to môže byť aj pre niekoho, kto nový vietor dostáva do plachiet, do toho vzťahu, ale aj pre niekoho, kto teda má nejaké zábrany. Bojí sa možno riskovať vzťah, bojí sa nabrať tú odvahu, silu, stále premýšľa nad tým, či už vy alebo on proste premýšľate nad tým, že čo s tým ďalej. Môže tu byť trápenie a také až psychická záťaž, kedy človek sa trápi kvôli niekomu, niečomu, kvôli vzťahu a tak ďalej. Je tu síce veľká možno taká príťažlivosť, ale hovorím, je tu aj záťaž. Je tu v tomto vzťahu ako keby možno sa niekto cíti uväznený v tomto vzťahu, že nie je možno sám sebou, trápi sa. Proste tiež tu vnímam skôr takéto ťažšie vzťahy, hej. Čiže je to pre niekoho, kto možno aj prechádza obdobím, že ste trošku ako keby od seba, alebo keď ste spolu, tak ako keby ste ani neboli, hej. Je to tam veľmi také, že uzatvárať sa môže ten váš partner, alebo aj vy z nejakého dôvodu, hej. Takže pozor na takéto obmedzenia. Sú tu proste ťažké myšlienky, aj z jeho, aj možno z vašej strany. Jeden sa trápi, jeden myslí negatívne, druhý sa trápi. Takže dobre, pre takúto skupinku je to tu na momentálne. Ideme sa pozrieť zhruba do konca novembra, ako to bude ďalej, čo sa ide diať medzi vami a vašou osobou. Aký tam vidíme vývoj, smerovanie tohto vzťahu, nevzťahu s vašou osobou.
Ako to tam vidíme do konca novembra 2023. Aké je tam smerovanie. Ako sa to bude ďalej vyvíjať, tento vzťah. Tu je tiež, vypadli tieto kartičky. Hovorím, tu je veľké premýšľanie, zvažovanie, že čo ďalej. Vy tu toho partnera máte, hej, stále proste. Stále tu máte... Totižto do konca toho novembra pre niekoho tu môže byť aj taká nejaká návšteva, doslova do písmena, alebo kontakt od niekoho, možno od nejakého muža, ženy, pre každého inak. Samozrejme, môže to byť od niekoho, s kým tam niečo sa ukončilo. Lebo je tu potom aj žiarlivosť, aj problémy, ktoré ešte budete prekonávať v rámci vzťahu. Stále sa ale ukazuje, že ten vzťah s tým vašim protiažkom tu bude nejak trvať. Hej, že proste nech je to už v akejkoľvek forme, ešte nemáte to... Totižto, ešte tam budú nejaké prekážky, ale je dosť možné... hovorím, môže tam byť kľudne tretia osoba alebo niekto iný, aj u vás balíček číslo 2. Máte to rôzne, je to kolektívny výklad, takže prekážky, problémy to nazvime, ale mohli by byť prekonané, lebo končíte potom aj pozitívnou kartičkou, čiže niekto z vás určite tieto prekážky prekoná. Ten vzťah sa tu stále javí, hej. Len stále mi to ide aj u vás balíček číslo 2, že môžete byť zamotaní vo vzťahoch, ktoré... tie problémy môžu byť spôsobené tým, že niekto je zadaný a tak ďalej. Dobre? A to robí vždy paseku proste, keď vo vzťahu nie sú len dvaja. Aký tam je vývoj do konca novembra medzi vami a vašou osobou? Balíček číslo 2, vy tu máte takú informáciu, že do konca novembra naozaj, ako vravím tam, vy veľmi budete prehodnocovať, že čo ďalej. Budete sa dosť zatvárať do seba a budete potrebovať také tie chvíľky, áno, je to proste chvíľky pre seba, kedy si musíte prehodnotiť, čo chcete ďalej. Dámy, je tu dosť vaša energia. Vy ste tu stále, ako hovorím, ženou pre toho muža. Lenže skutočne mne tu ide ťažké obdobie na vás. Skutočne tu je ešte úplne nie všetko jasné, lebo vy v tom ešte nemáte jasno, že čo ďalej, čo chcete ďalej, čo bude ďalej. Práve preto sa dostávate do tej úlohy, do tej polohy, že jednoducho budete potrebovať chvíľku pre seba, ale fakt chvíľku pre seba, kedy sa pozeráte až do svojho vnútra, že čo chcete. To je také iné premýšľanie, také produktívnejšie by som ho nazvala. Vy tu niektoré môžete byť v úlohách milenky. Alebo váš dotyčná môže byť milenec, milenka. Proste fakt mi to tu ide až takto. A to, čo vidím, je, že niečo, je to tu trošku zaseknuté. To vaše ujasnenie si vašej cesty, či ďalej s touto osobou alebo nie, bude ešte chvíľu trvať, kým si to ujasníte. Čiže do konca toho novembra to bude také skôr utlmené, ale stále budete ako keby, povedzme to, že spolu, ale aj nie spolu. To sú presne tie vzťahy, kedy nemôžeme hovoriť o takom riadnom, normálnom vzťahu, proste niečo tu neklape, ale stále je tam tá naviazanosť. Ale už sa na pozadí niečo bude diať. Hej, tu môže nastať obdobie, kedy budete spolu buď špatne komunikovať, alebo prestanete komunikovať. Ja si myslím, že väčšina z vás tu prestáva komunikovať.
snažíte sa posunúť ďalej, ale posuniete sa k tomu, že fakt si budete konsolidovať tie myšlienky. To bude váš proces na najbližší mesiac, kedy si ujasňovať veľmi budete, že čo ďalej. Budete úplne v kľude, je tu až taká potreba meditácie a vy si ujasníte, že čo chcete ďalej. Je dosť možné, že to bude pre vás náročné obdobie, mnohí poukončujete vzťahy a nový začnete, alebo hovorím pre niekoho, pre nejakú malú skupinku, keďže je to kolektívny výklad, tu ide aj to, že obnovíte ten vzťah, že vy si tie myšlienky ujasníte a dáte tomu ešte šancu. Ale to je pre tých, ktorí to tak už možno aj začínate cítiť, že síce nie je niečo v poriadku, ale ešte dám tomu šancu, hej, takže áno, aj to sa tu môže udiať. Ten november bude ešte taký, taký trošku v tomto smere ťažší, že rozhodnú sa, že akou cestou, hej. Uzmírenie, vravím. Takže áno, väčšina z vás, je to kolektívny výklad, preto hovorím, niekto áno, prehodnotíte, urobíte rázny koniec dovy, hej. Je tu proste aj taká energia. To sú skôr tí, ktorí ešte to majú také, že nevedia, že možno si myslia teraz niečo iné, ale jednoducho to utnú, hej. Ale tí, ktorí fakt ešte zvažujete, premýšľate a veľmi premýšľate, vy dojdete k tomu záveru, že tak dám šancu a máte túto uzmierenie. Takže je to tak. Preto sa to tu stále javí, ako hovorím, že ešte aj do pozitívneho vývoja, do toho, že budete spolu, že stále ste na seba naviazaní. Áno, balíček číslo 2. Ešte to nebude definitívny koniec pre niektorých z vás. Dobre? Takže toľko. Máte tu udobrenie, takže ešte budete s vašou osobou aj naďalej. Majte sa krásne.